Dobrý deň, ďakujem za potlesk, poprosím o prezentáciu. Možno zatiaľ, kým sa to nastaví, tak nadviažem na poďakujem Wendy za uvítanie, že ma pekne uvítala. Ja som tiež, ako ona spomínala na svojom úvode, rád chodil na marketingové konferencie, ale skôr ako poslucháč, nie ako prezentujúci. Ale aspoň si to dnes budem môcť precvičiť a teda veľmi pekne ďakujem za to privítanie. Tak. Môžeme ešte. Tak môžeme ďalej. Tak, čo sa týka mojej tematiky, alebo to, čo som si dnes pre vás pripravil, tak moja téma je Semtex Reloaded, alebo teda je to o redizajne energetického nápoja, ktorý sme si ktorý sme realizovali v priebehu tohto roku. Ja tu mám pár odrážiek v telefóne, takže potom nemyslíte si, že s vami nekomunikujem, alebo neprezentujem vám, neodpísujem si na Instagram, hej? Takže, čo sa týka Semtexu Reloaded, našou tematikou bude inovácia, alebo teda redesign značky ako takej. Budeme sa tu baviť o troch hlavných pilieroch. Sme na marketingovej konferencii, jednou z nich sú spotrebitelia, teda ľudia, ktorí si nás kupujú a nosia nám samozrejme peniaze. V tomto prípade v energy kategórii sú to primárne mladí dospelí, ktorí tú kategóriu ako takú ťahajú. V druhom rade je to kategória energy, v ktorej sa nachádzajú nápoje, ako už znie z názvu, ktoré dodávajú ľuďom energiu alebo obsahujú istú dávku kofeínu, prípadne iných látok. A potom je to značka Semtex, ktorá je na trhu už niekoľko rokov, konkrétne od 95. Čo sa týka mňa, tak moje meno je Marko Mašan, som zo Slovenska, ale to nie je podstatné, mám na starosti v podstate český aj slovenský trh pre značku Semtex. Moja kariéra v marketingu prakticky začala už na vysokej škole, kedy som sa rozhodol študovať médiá a komunikáciu v Trnave na Univerzite Cyrila Metoda a pokračovala zhruba 6-ročnou kariérou v pozemskom prazdroji, kde som sa venoval kľúčovému trhu. Čo sa týka kofolí, tak do tohto dresu som sa obliekol približne pred 7 mesiacmi a zastávam teda pozíciu trendiáka na Semtexe. Čo sa týka toho, prečo dnes budem prezentovať alebo o čom skôr budem hovoriť, tak je to o zmene. Semtex ako pomerne tradičná značka primárne na českom trhu potreboval zmenu. Potreboval nasledovať trh, ktorý sa prirodzene mení a dynamicky vyvíja. V energy kategórii to platí dvojnásobne. Čo sa týka vizuálu, ktorý teraz vidíte pri značke Semtex, tak je to ten starý vizuál, my sa k ním ešte dostaneme. A v podstate prečo sme potrebovali zmenu ako tradičná značka, tak v prvom rade to bolo ako keby ten vyvíjajúci sa spotrebiteľ a to, čo požadoval. Svojím obalom ako takým sme nezachytávali ten súčasný trend. Zároveň sme v podstate mali ako keby tradičná značka, jeden malá energetikov issue, alebo v podstate takú, nechcem to nazvať, že negatívnu stránku, ale my sme najkupovanejší energetický drink pre ľudí od 35 a viac rokov. Čo je na jednej stránke dobré, že máme najstaršiu cieľovku, ale predsa ten ťahun tej kategórie sú mladí dospelí od 18 do 30 rokov a potrebovali sme zaujať aj ich, takže preto nastávala zmena. Čo sa týka cieľom, tak ja už som toto naznačil, našim cieľom pri redizajne, rebrandingu a osvieženie komunikácie bol mladý dospelí. Teda ľudia, ktorí hľadajú autentické zážitky, stimulujúce produkty a takým spôsobom aj prirodzene zapadli do ich životného štýlu. Čo sa týka tej kategórie energetickej, ja budem o tom viac hovoriť, o tých príležitostiach pitia a podobne, čo nám vyšlo z prieskumov, ale v podstate, čo nám vyplýva, že kedy sa človek dostáva k pitiu energetických drinkov, tak to bolo už počas školy. Ľudia sa stretávajú v skupinách, chodia po škole, dajme tomu do parku, hrajú počítačové hry a toto sú tie prvé momenty, kedy spotrebiteľ prichádza do kontaktu s energetickým nápojom.
Ďalším takým prekvapením pre mňa bolo, keď sme sa pozerali na tie príležitosti pitia. Logicky, keď sa vás spýtam, že kedy si vy siahnete po energetickom nápoji. Vie mi niekto povedať, že kedy? Aká príležitosť vás napadne? Niekto? Áno, dajme tomu, je tam tá... Je napríklad, čiže je to tá fyziologická potreba, by som to tak nazval. Potrebujem energiu. Je to preto. Ale to bolo ako keby samozrejme. Potom sme zistili, že v podstate druhý ako keby sekundárny cieľ, prečo ľudia pijú energetiáky a hlavne v skupine mladých dospelých, tak je to ako keby emočná potreba. Že oni v podstate tým energetickým neriešia len tú fyziologickú potrebu, ale aj emočnú. A čo sa týka ako keby tretieho, tak je to stimulácia chuťových buniek, že ľudia chodia a uspokoja si svoju chuť energetiakom. A to nemyslíme len chuťou ako takou, ale dajme tomu aj tým obalom a dizajnom. Prirovnal by som to k dieťaťu, keď príde do candy store a siahne po cukrovinkách. To je úplne ideálny príklad. Tak, ten proces zmeny ako začal, alebo ako sme ho realizovali. Tak pokiaľ je značka orientovaná na trh a logicky by mala počúvať toho, kto ju kupuje, čiže spotrebiteľa. My sme sa snažili identifikovať spotrebiteľov, cieľovú skupinu spotrebiteľov a takisto kategóriu ako takú, reflexiu z konkurencie. Toto prebiehalo, ak trošku odkriem karty, kvalitatívnym výskumom, čiže nejakými hĺbkovými rozhovormi a potom sme si ich overili v kvantite na relevantnom počte spotrebiteľov alebo respondentov. Nasledoval potom kreatívny proces, kde sme sa snažili všetky tieto insighty uchopiť, preložiť ich do jazyka spotrebiteľa a pretaviť to do redizajnu obalov, prípadne nových produktových príchutí, ale aj tváre, s ktorými sme ich spojili v rámci komunikácie. Čo sa týka implementácie, tak to je jedna z tiež náročnejších úloh. Je to uvedenie tých nových produktov a spustenie komunikácie do trhu. Tak, aká je to naša cieľovka tých mladých dospelých? Majú hodnoty ako je autenticita, individualita, chcú byť flexibilní a majú radi zábavu. Čo sa týka tých záujmov, tak radi sa vzdelávajú, majú radi sebarozvoj, technológie, socializujú sa na rôznych eventoch, alebo taktiež zážitky, proste cestovanie, byť aktívny a niečo proste stále robiť. Čo sa týka zmeny, tak vieme, že tá zmena dotýka sa životného štýlu. Máme okolo seba neustále vyvíjajúcu sa dobu, meniace sa trendy, doba je rýchla, ako by som povedal. Či už sa to týka technológií, produktov alebo veci, proste, ktoré nás obklopujú v každodenných životoch. Tie výzvy, cieľovky sú to, že cítia sa preťažení, je to aj čo sa týka rôznych podnetov alebo požiadavok na nich, či už je to v rámci vzdelania alebo kariéry, ale je to aj skrácujúca sa pozornosť, ktorú zapričiňujú sociálne siete, ako je TikTok, Instagram a podobne. Majú potrebu neustále sa prispôsobovať a zlepšovať. To je to, čo si dnes doba pýta. Keď sa pozrieme na tie insighty konzumentov, o ktorých už som vravel a rozdiel som ich do takých troch kategórií do hĺbky, tak tie príležitosti pitia sú ten fyzický alebo mentálny výkon, potrebuje sa na niečo sústrediť, či už je to štúdium, alebo ide cvičiť, nejaké športovanie. Je to zmyslové potešenie, kedy respondent alebo nám uviedol, že niekedy má chuť na niečo sladké, energetiak si dá, lebo jednoducho mu chutí. Je to tá stimulácia, o ktorej som hovoril. Je tu potom zábava a voľný čas, chcú byť na eventoch, na festivale, chcú sa osviežiť, chcú dobiť energiu, baterky, aby sa mohli zabávať. Chcú byť súčasťou kolektívu, isto si pamätáte, keď ste aj vy boli mladí a takisto aj ja, napríklad nová reklama na Nike, Ronaldo v kopačkách, chcel som ich ja, lebo ich mali aj všetci okolo. Takže toto je taktiež prípad energetiakov a istota dobrého výsledku, spotrebiteľ je presvedčený, že keď sa proste posilní, nakopne sa tou energiou, tak mu to na konci toho dňa zaručí pozitívny výsledok. Je to relax a uvoľnenie, bystrejšie zmysly a taktiež únik od reality. To je to ako keby duševné, emočné, o ktorom som spomínal. Tak,
Prečo rebranding? Tá pôvodná identita, ktorá bola ukázaná predtým aj tu na slajde, už proste nekorelovala s tým, čo si doba vyžadovala. Nebolo to len o tom, že v podstate slovíčka alebo názvy pomenovania produktov ako High a Flow trošku vyšli z módy, ale bolo to aj o tom, že tie produkty, ktoré sme mali predtým na trhu, neboli úplne pochopené. Napríklad to pulzujúce ako keby EKG znázorňovalo, že čo má s vami ten energetiak spraviť. Či už je to high, ktorý vás vystrelí a dodá vám potrebný dávku kofeínu, alebo je to flow, ktorý vás udrží v rovnováhe a sú tam výťažky kanabisu, boli príliš komplikované a spotrebiteľ to na prvu nevedel poňať. Čiže toto boli aj dôvody, prečo sme sa rozhodli modernizovať. Čo sme priviedli na trh, alebo v podstate v rámci portfólia modernizovali, my si ho potom ukážeme aj celé, ale uviedli sme na trh 3 novinky z nášho portfólia Energy Semtex. My ho voláme ako Core. V podstate vytvorili sme našu novú vlajkovú loď, je to Air Semtex, ktorý je sítený s prídavkou vitamínov a ingrediencií reflektujúce potreby a chute mladých. Nám z tých výskumov vyšlo, že spotrebiteľ, a hlavne mladí dospelí, si pýta bublinkové, alebo teda perlivé nápoje. Proste tie bublinky im chutia, častokrát po nich siahajú. A tí, ktorí Semtex poznáte, ten klasický žltý, tak viete, že je neperlivý energetický drink. V podstate taktiež veľmi trendujú v energetickej kategórii energetické nápoje, ktoré sú juicy, teda v podstate s džusovou príchuťou. A tam sme uviedli novinku v podobe grapefruitu. Čo sa týka našho portfólia, tak tu ste videli ten základnú radu, ktorú my voláme ako keby Core Semtex, ale pod Semtex patrí aj značka Extreme. Neviem, či ju poznáte, verím, že áno, alebo ste ju minimálne niekde zachytili. Tento energetiak sa líši od tých štandardných tým, že je sítený, ale nie je tam taurín, ale guarana. Čiže je tam v podstate iné zloženie. Čo je zaujímavé na tomto nápoji, alebo na tejto rade pod značkou Semtex Extreme je to, že značku máme spojenú s reperom Separom, ktorý je ako keby jednotka na Slovensku a myslím si, že výrazným menom aj v Čechách. A možno by som trošku pri tomto slide aj povedal, že ako tá spolupráca vyzerá, lebo možno to mnohých zaujíma. V podstate s týmto reperom so Separom máme veľmi úzkú kolaboráciu a spoluprácu v rámci či už vývoja, packagingu alebo aj samotnej komunikácie. Pri tom vývoji spolupracujeme tak, že prakticky stretneme sa, či už sú to videokoly alebo nejaké meetingy, bavíme sa o tom, čo na trhu trenduje, kam sa smer hýbe a aké sú preferencie spotrebiteľov. Dáme nejaké ako keby nápady, ktoré idú primárne z jeho hlavy alebo z hlavy jeho týmu, čiže pri tej našej spolupráci naozaj dostáva tú voľnosť a to, čo vytvorí, alebo to, čo si v rámci aj výskumov, insightov aj s jeho týmom povieme, dáme potom namiešať nášmu inovačnému týmu. Čo sa týka dizajnov a packagingu, tak taktiež to ide v podstate v spoločných kolajach. Hoď teda môže sa zdať absurdné, že takýto influencerský lab alebo influencerská laboratórium funguje, ale naozaj, pokiaľ je tá správna osobnosť a správna kombinácia chémie, či už medzi partnerom a dodávateľom alebo výrobcom, v našom prípade, tak z toho môže vzniknúť naozaj podarený produkt. Čo sa týka tej aktívnej marketingovej podpory, tak naozaj je dôležité vytvoriť si s tou osobnosťou v podstate značku alebo vzťah, tak aby dávalo to marketovanie zmysel a vytváranie nových spoluprác. Keďže Semtex dlhodobo sa snaží byť aktívny v problematike a v tematike hip-hopu, tak táto spolupráca naozaj keby sedí v rámci komunikácie. Tu mám aj video vizuálnej identity, ale nie som si istý, či to pôjde pustiť. Ak nie, tak možno ho preskočíme. Bol tam aj zvuk, ale v podstate môžem to okomentovať. Čiže v grafike vidíme tie geometrické tvary, ktorými sme prišli, ako keby nápaditá a odlišujúce sa atributy aj na shelvingu v tých obchodoch.
Čo sa týka komunikácie, a tu sa k nej už dostávame, keď prechádzam od produktového rebrandingu, tak my ako Semtex primárne komunikujeme v kanáli ako digitál. Rozhodli sme sa, alebo aj z dát nám vyplýva, že televízia je pre nás mŕtva, keď to tak poviem, je to možno odvážne, a tá naša cieľovka mladí dospelí sa primárne pohybuje v digitále. Na to sa snažíme ako keby komunikovať prostredníctvom našich vlastných médií, čiže naše, nie sú úplne naše, vieme, že to patrí Mete, ale máme vytvorené vlastné profily, ktoré sa snažíme rozvíjať a zbierať na nich fanúšikov, tak aby sme si tvorili v podstate komunikačnú základňu. Okrem toho sa snažíme spolupracovať a vytvárať vzťahy s ambasádormi, byť prítomní na festivaloch, eventoch a tam, kde sa všade niečo deje. Čo sa týka tej stratégie komunikácie, tak my ju máme postavené na komunikácii na stretoch rôznych komunít. V kontexte toho, že sme vytvorili novú značku Semtex a chceme ju úspešne etablovať medzi energetické nápoje ako perlivý energetický drink, sme sa rozhodli vytvoriť v podstate komunikáciu, ktorá je prepojená a stojí hlavne na influenceroch a jednotlivých kruhoch, ktoré reprezentujú, kruhoch komunít. Tak, my sme sa zameriavali na tie komunity, ktoré sú aktívne a populárne pre mladých dospelých. Cielili sme na 4 z nich, keďže vieme, že marketingové budžety sú obmedzené a nemáme nekonečné dno. Snažili sme sa vybrať tých najrelevantnejších. Prvý tribe, na ktorý mierime, alebo komunitu, sú športoví nadšenci. Tam nám pomáha priblížiť sa k Gen Z športovec Michal Novotný, prezývaný alebo s nicknameom Jakša. Druhým je v podstate zástupca alebo adrenalinový nadšenec Richard Zelinka, ktorý v podstate jazdí na kolobežke a z tých výskumov alebo z toho, ako sme si vyberali influencerov, nám vzýšla táto ako keby pomerne nová zábava pre mladých veľmi atraktívna. Tretím je hudobný nadšenec alebo DJ Nobody Listen, ktorý má nemalé meno v Čechách. A štvrtá je reprezentantka Petrolheads Lady Hoonigan, ktorá miluje rýchle auta a teda všetko, čo má motor. V podstate tá kampaň reprezentuje vystúpenie zo svojej komfortnej bubliny. Čiže každý z týchto 4 ako keby tribov alebo komunít, ich zástupca vždy skúša robiť niečo iné. Čiže medzi sebou si poprehadzovali tie koničky, dajme tomu Michal, ktorý rád behá, je ako keby triatlonistom, začal driftovať a podobne. Čo sa týka tej komunikácie influencerov, tak je dôležité s nimi nadviazať dlhodobú spoluprácu, tak aby boli relevantní pre tú značku a vymýšľať neustále aktivity. Tá komunikácia s nimi je naozaj ako keby náročná, občas je zložité s nimi sa zladiť čas a predsa každý influencer to má v hlave trošku inak poskladané, ale zároveň pokiaľ značka tráfi tých správnych reprezentantov, ktorí majú ten želaný dosah, viď Extrema Separ, veľmi úspešný energy drink, tak to naozaj dáva zmysel a tá fanúšikovská základňa dokáže pohnúť s tými predajmi. Čo sa týka tej komunikácie, tak my máme za sebou prvý pôrok. Je to relatívne mladá kampaň, ktorú sa budeme v ďalšom roku a pol minimálne snažiť rozvíjať a pracovať na tých spoluprácach, takže určite o nej ešte budete počuť. Ak by som mal na konci zhrnúť vlastne od Insightu až k tej realizácii, či už je to rebranding alebo launch komunikácie, že čo sme zažili, alebo čo by sa možno dalo zlepšiť, tak nejaké tie zážitky z toho, tak bol to relatívne rýchly rebranding, ktorý sa podaril za 3/4 roka, čiže naozaj prejsť s delistingom produktov zo starej rady, zaviesť ich do listingu novej, namiešať všetky tie nápoje. Na budúce by sme si zobrali k tomu viac času, minimálne ten rok aj 3 mesiace.
Čo sa týka tej komunikácie, tak tam bolo veľmi zaujímavé pracovať napríklad s Nobody Listenom, Separom, aj z hľadiska toho, že sú to interpreti, ktorí sú vybukovaní, majú častokrát svoj vlastný program. My sme mali nastavené natáčanie v Bratislave, čiže Nobody Listen musel prísť z Prahy do Bratislavy. To bol prvý problém. Druhý problém bolo, že v ten deň pršalo, tak sme museli preložiť natáčanie a miesto týždňa sme točili 2,5, takže aj toto sa deje. Navyše, keď bolo pekne, tak Separ mal niekde koncert, nedalo sa mu v sobotu prísť a boli to ako keby zážitky. Takže naozaj je to ako keby relatívne dlhá doba toho rebrandingu a zároveň spolupráca s influencermi. Tak, čo sa týka budúcnosti značky, tak my aj v budúcom roku chceme priniesť na trh nejaké inovácie, novinky, ktoré si zatiaľ v tento moment nechám pri seba, ale určite chceme ďalej rozvíjať komunikáciu prasknutia z bubliny alebo Pop Your Bubble, kde spolupracujeme s influencermi a chceme ako keby túto tému dostávať do komunity ďalej a zameriavať sa na našu cieľovku mladých dospelých. Či už je to formou komunikácie alebo rôznych aktivít a eventov, ktoré robíme. Tak ja by som teraz prešiel na radu otázok, pokiaľ nejaké na mňa máte, alebo by som na ne raz odpovedal, ak to je formou dopytovania sa alebo toho slajdu. Tak, moc děkujem. První otázka, na kterou se publikum ptá, je, jestli jste influencery oslovili vy, anebo přišel třeba zájem z jejich strany? Musím priznať, že týchto influencerov sme si vytipovali my. Chodí nám naozaj veľa ponúk a musíme k tomu pristupovať selektívne, takže odpoveďou je, vytipovali sme si ich my a možno trošku ešte odkriem karty, že my na Semtexe trošku fungujeme inak ako ostatné korporátne brandy. Ako som predtým hovoril, že som pôsobil v pivováre a podobne, tak aj tu je v Kofole zvykom, že každá marketingová značka má svoju vlastnú kreatívnu agentúru. Poznáte to accounta, kreatívneho riaditeľa, vyvíjajú sa kampane a podobne. My máme svoju freelancovú agentúru, ktorým sú v podstate dvaja ľudia, s ktorými aktívne spolupracujeme a fungujeme na trošku rebelskejšej báze. Fungujeme na vzťahoch a v podstate na tom, že oni dva sú kreatívci. Myslím si, že je to také ako keby iné. Častokrát tá komunikácia vyzerá formou hlasoviek cez WhatsApp, neštrukturované e-maily, ako sme zvyknutí v marketingu, ale aj toto je za mňa veľmi dobrá škola a odprostenie sa od tej bežnej práce. Další otázka je, jestli se staráš v Kofole jenom o Semtex. Áno, a musím povedať, že máme to tam rozdelené viac menej po značkách a po kategóriách. A stačí to. Je tam ako keby každý, kto možno robí značku alebo v minulosti robil, prípadne ho chce robiť, tak vie, že to je ako keby jedna obrovská agenda, ktorá sa dá rozvíjať vodne v noci. Kolik činí náklad na jednu výrobku plechovky Semtexu a jaký byl celkový náklad na rebranding? Tým, že som tu pomerne krátko v Kofole, neviem, čo môžem povedať a čo nie, takže ten náklad si radšej nechám pre seba. A čo sa týka nákladu na rebranding, tak to tiež asi nebudem komunikovať, ale každý kto už robil redesign alebo rebranding ako taký, vie, že môže sa pre väčšiu značku dať spraviť od 15 000 eur až po XY. Záleží, s kým pracujete a aké fička si agentúry pýtajú. Dáme poslední otázku. Jak se chystáte přizpůsobit trendu, že mladí lidé čím dál tím častěji se snaží zařadit vlastně zdravý životní styl? Jak se s tím slučují energetické nápoje? Tak čo sa týka zdravého životného štýlu, tak v poslednej dobe sa veľmi polemizuje vo kategórii energetických nápojov. Vychádzajú rôzne články, ktoré tvrdia, že energetiky sú nezdravé, vychádzajú články, ktoré tvrdia, že energetické nápoje zdravé sú. Ja mám k tomu v podstate taký názor, že aj zo štúdií, že energetický nápoj nie je zdravý, škodlivý, pokiaľ sa nekonzumuje prehnane. Čiže pokiaľ si dám jeden energetiak 0,25 za deň, keď potrebujem, alebo dám si ho 3-4 krát do týždňa,
nie je to žiadny problém, ale naozaj pokiaľ som mladý, dajme tomu 14-ročný chlapec a vypijem pol litrovku, tak asi to nie je úplne ideálne. Čiže my sa snažíme komunikovať zodpovedne, snažíme sa cieliť naozaj na skupinu mladých dospelých, čo nám regulácie inak ani nedovolujú, takže mierime, komunikujeme na 18+, a tým pádom si myslím, že keby nevymýkame sa tomu štandardu byť ako keby zdravým nápojom. Čo sa týka zdravia ako takého, pokiaľ mierite na cukor, tak pokiaľ niekto športuje aktívne, myslím nejaká pohybová aktivita alebo cyklistika podobne, tak ten cukor tam vôbec nevadí, lebo to telo ho potrebuje pri tej aktivite a pre tých, ktorí chcú žiť zdravo alebo bez cukru, tak znižovať počty kalórií, tak sú tu aj bezcukrové varianty, ktorými disponujeme aj my v našom portfóliu. Tak jo, my moc děkujeme za přednášku.